Sedí kocu na slanine. Hoste mi ho odehnat a mne kúsek odrezat. Jak mi mali odrežete? Verice sa porežete. Veľký odrežete, povedz sa neporežete. Na to sme k vám prišli, aby ste nám dali, čo by vám komore nechýbalo a nám na užitek bolo. Klobásky, slaninky, masielka pod zubečky, palenky do hrdielka, aby sa nám dobre spievalo a tancovalo. Lebo fašánek sa kráci, už sa nenavráci. Ak pán Boh dá, tak až na takto rok. Ľudé sa radujú cez fašánkovej časy. Jedni pijú, druhý jedá za stôl klobás. Kedy to chcel? Hrky nebrá, slavý ľudí, to šišky pražá, také dobroty na fašánky jedá. Víno, pivo, pálenku pijú, potom sa do veselého tanca dávajú. Váš jaká stará baba! Tancovala by, spievala by, len aby je konope vysoko dá na ostlo. Nebudem dekočovati bývať, lebo by nedajú dobrej vody bývať. Thank you.
Najprv se potom ďakuj. Sladké, sladé, všetko tam má. Kapsu u Bohu, doma kapsu u Bohu. Tam je kapsa u Boha. Uri gazda, gazdina. Slamenný muž. Ďakujeme za to, čo ste nám dali. A my to vás pozývame opäť do kultúrneho domu, kde si spolu zaspívame, zatancujeme a fašiánok ukončíme. Ďakujeme. Už je to fašánečku na malé. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.